jsem tě přitáhnout na druhou stranu. You so fucking precious when you smile. Dámy a páni, vítajte späť po mojom brutálnom intre, veľmi originálnom, ešte som ho nikdy nevidel na YouTube, ani nebude nikde na YouTube, ako tu na mojom retardovanom kanále. Tipnite si, koho som si dnes zavolal do videa. Presne tak. Tvoja mamka to není. Áno, je to tento retard, čo pri každom smiechu, pri každom jednom ha, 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 buchne do stola, presne tak. A dnes si dáme špeciálnu challenge. Dnes dáme takú špeciálnu challenge, a.k.a. snajperky. Dnes, čo budeme robiť, je nebude na žiadny klasický Fortnite ani nič. Dori ti dá, si sama dnes sere. Čo som to hovoril? No, že dnes si dáme špeciálnu challenge snajperky, kde v kreatíve, v móde, ktorý už si môže zahrať aj noskin, aj nubak, čo si dnes spustil Fortnite, si zahráme custom mapu Sniper Onlys. Či jak sa to volá? Only Snipers, alebo tak nejak sa to volá. Jak sa to volá? Ty si na to profesionál. Neviem, ale že viem, že kód bude v popisku videjka. Alebo... Ak tam nejaký popisok bude. Ešte taká otázka, pozdravil si do videa? Ani moc nie, ale ináč čaute, ale pohoda, no. Nedal si mi šancu. Moc rýchly človek. Sorko, no. Dneska si musím, tento týždeň si chcem prerobiť kebab management celý. Kebab management? Ako normálni, normálni ľudia, hráči a takí, čo majú počítače a elektroniku, majú kebab management. Kámo, tu má kebab management. Kámo, minulý týždeň som mal všaký dobrý kebab. Oh. Turecky. No, veria, pred dvomi týždňami zosarajú. Dobre, takže takto nejako už vyzerá tá mapa, to je celá naša mapa, ale nerobím si srandu, samozrejme. Budeme tu mať aj dve česty. A pravidlá sú, že môžeme mať každý iba dve snajperky. Jeden grappler a jeden impuls. Ja nemám nič, ja nemám žiadne snajperky, počkaj, že... Ja nemôžem tie česty otvoriť. Ale ja nemôžem otvoriť nič, žiadne česty. Ja už môžem, dobre. Hra sa začína. Čo? Keď rozprávaš, tak sa nerozpráva. Tak keď ješ, tak sa nerozpráva. Ty si peťa, kamo. Super. Najvačí. Keď rozprávaš, tak sa nerozpráva. No hej. To ste nevideli, že keď sa rozpráva, tak sa nerozpráva. Tak nič. Nevadí, zatiaľ to nula bola stále. Len dokedy tak bude. To je otázka. Poď sem. Ja si prebijem. Si peťák. Nie, ja som sa netrafil. Dobre, dobre, 1-0 pre ňoho. Áno, uznávam, je to 1-0. Netrafil som sa, ale sa trafil. Žiadne výhovorky v tomto videu nebudú. Kápa. Tam on fakt to vyzvíme. Dobre. Ešte najhoršie, že ja som tak stál, že ja som vôbec nevidel. Nie, že ja som si vlastne kamere som si slonil. Jak to mám povedať? OK, 1-1. 1-1. Myslím, že sa to dá počítať. Myslím, že to bolo akurát, no úplne že pohodka. Jaký parkour pre ježkov, čo hovoríš? Počkajte ma strašne potichu. Toto bola výhovorka. Počkaj, ja ťa mám strašne potichu. Nie, ale vážne. Nie, vážne ťa mám potichu. To teraz si tu nevadilo, kámo. OK, 2-1. Lebo som nepočul, ako rozprávala, ako hlikal. Ajde, počujte tie výhovorky, Áno, dobre, no ja tu bude vľavo dole, alebo vpravo dole. Bude normálne... Zostrieť výhovorek, nie? No aj, počítam do mojich výhovorek, koľko ich poviem za minútu.
Škoda, rozbil som stenu za tebou. Dobre. Dobre, trafil sa. Koľko to je? Koľko to je? Koľko to je? Koľko to je? No 3-1 to je. Ale uvidíte, ak vidíte, ak chodí. Čekám, čekám. Škoda. Díte, brak! Tam má, high ground, tá brakka. Áno, high ground. OK, paráda. Ping. Ej, no scope. Ty nie si? Jaj. Leva pies padlo. No hej, jaj, leva pies padlo. Leva pies padlo. Leva pies padlo. Nespadne, nesmie spadnúť. Dobre. Dobre. Trafil sa zase. Ale moja výhovorka je to, že ty máš lepší internet ako ja. Čo? Nejdeš sem. Bum, ale idem. Tristý signovskou. Bum. No a čo? Ja sú... Bum. OK, dajme pani, keďže sa mi už vybíja kamera, vážne neklamem, môžem vám to ukázať. Výhovorky. Skrátka, mám úplne, mám posnú paličku a bojím sa, že každú chvíľu mi to skapie, ešte neviem, kedy mi to skapí, niekedy nie. Každopádne vám veľmi pekne ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca a že ste ho dopozerali až sem. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Vidíme sa aj na svojom videjku. Kámo, môžeš pozdraviť? Čaute. Vy ja to pozdravím, čaute.